Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Nákupné tašky majú neuveriteľne veľa podôb a vždy boli účelné, keď ich používali ženy. My muži sme ignoranti, ideme kúpiť jedny sardinky a schmatneme prvú tašku, ktorá je po ruke. Hoci aj takú na 10 kg zemiakov. Ženy si nikdy neberú nákupné tašky naivne a bezúčelne. Presne vedia, čo chcú kúpiť a koľko. Ale vždy si brali ešte jednu, keby náhodou kúpili aj niečo iné a dvakrát toľko, ako plánovali. V mojom detstve sme mali vždy v kuchyni zavesené základné nadčasové tašky, dve handrové a jednu z voskovaného plátna. Ženy ukladali nákupy majstrovsky, takže do tašky sa vošlo všetko od zeleniny až po krehké vajíčka. Klasické nákupné tašky mali široké pevné dno, vďaka tomu boli stabilné ako mramorový podstavec. Gazdinky ich bez problémov položili na chodník a hodinku si s niekým poklebetili. Potom ich zodvihli a pokojnou chôdzou smerovali k domovu. Mali schopnosť niesť v každej ruke hmotnosť, aká by každého chlapa zlomila. Niekedy som takej žene ponúkol, že jej jednu tašku vezmem a ona povedala: ďakujem, ale takto som akurát vyvážená. Žena aj s metrákovým nákupom pôsobí dôstojne, matersky. Muž, ktorý nesie v každej ruke jednu tašku, vyzerá otrocky, úboho, bezradne. Ženy pohľad na takých vykastrovaných mužov neznášajú, povedali mi to. Chcú, aby sme mali aj 100-kilový nákup v troch taškách v jednej ruke. Ľahko, ako keby nič. Druhá mužská ruka má byť voľná, aby mohla poslúžiť na ochranu ženy, alebo na to, čo sa dnes už nerobí, aby sa mohla žena do muža ľahko zavesiť. To bolo intimné, jemné zasunutie ženskej ruky medzi mužov polozahnutý lakeť a telo. Niečo medzi objatím okolo pliec a držaním sa za ruku. Vyjadrovalo to súčasne oddanosť aj vlastníctvo. Nákupné tašky v Československu mali jednu veľkú chvíľu. Muž menom Vavřín Krčil vymyslel niečo neuveriteľné. Jeho mamička mala firmu na výrobu čepcov a sieťok na vlasy. Vtedy si každý muž dával na noc sieťku na vlasy, aby ráno vstával ako manekín. Keď sa Vavřín Krčil vrátil z vojenskej služby a prevzal firmu, móda sieťok na vlasy sa skončila. V roku 1922 dostal geniálny nápad. Pripevnil k takej sieťke uši a vytvoril prvú sieťovku. Ľudia im najprv neverili, ale postupne zistili, že sieťovky sú pevné, skladné, lacné a sympatické. V priebehu pár rokov ovládli svet. Každá žena mala stále pri sebe sieťovku šikovne poskladanú do tvaru handrovej fašírky s gombikom. Stačilo ho odopnúť a sieť na lov nákupov bola pripravená. Mal som rád nákup do sieťovky, lebo cez roztiahnuté oka som mohol starej máme odštipkávať skarfiolu a kratnúť čerešne. Sieťovky na istý čas zmizli, ale už sa vracajú. Škoda, že s plnou sieťovkou v každej ruke vyzeráme my muži ako trpáci. Ale to často aj bez nich. Išlo dievča po vodu. Vtedy dávno občas do Bratislavy prichádzali čudní Rakúšania a nechávali nám tu nevydané tašky s firemnými obrázkami. Ja som vlastnil jednu z najkrajších. Bol na nej fajčiaci drsný chlapík s kovbojským klobúkom a dymiacou cigaretou v ústach. Na tej vzácnej taške bola ešte aj červeno-biela škatulka cigariet a veľkým písmom vysvietený ich názov. Bola to nádhera, z igelitu vytvorený sen o západe. Predstavovali sme si západné mesta ako raj, v ktorom chodia všetci muži a ženy s takými nádhernými igelitkami v ruke. Nosia ich len tak bez nákupu ako módny doplnok. Predstavovali sme si, že v budúcnosti aj u nás každý bude mať igelitku. Neprešlo ani pol storočia a je to tu, tak mi nehovorte, že niektoré sny sa nesplnili. Igelitka sa vyrába z plastu, z nízkohustotného polyesteru.
polietylenu alebo polipropylénu. Výraz igelica používa nesprávne. Historicky sa vzťahuje k fóliám zmekčeného polyvinylchloridu, ktorý bol vyrábaný od 30. rokov 20. storočia koncernom IG Farben. V roku 1953 Karl Ziegler z Inštitútu Císara Wilhelma vynášiel prvú extra hustú verziu polietylénu a za svoj objav dostal v roku 1963 Nobelovú cenu. Prvé plastové tašky vyrobil Gustav Tulin Sten zo švédskej firmy Celoplast AB. Ročne sa na celom svete použije 500 miliard plastových tašiek, každú minútu viac ako milión. Za posledných 10 rokov sme vyrobili viac plastov ako počas celého minulého storočia. A teraz si k tomu prirátajte petfľaše a všetky možné obaly, ktoré sme privítali ako požehnanie a stali sa väčšou hrozbou ako atomová bomba. Ja mám jedného tajného miláčika. Volá sa celofán. Celofán je tenká príhľadná fólia vyrábaná z chemicky regenerovanej celulózy. Je zdravotne neškodný, biologicky odbúrateľný a na rozdiel od iných plastov sa biologicky úplne rozkladá. Vynašiel ho švajčiarsky chemik Jacques Brenderberger a v roku 1912 si ho dal patentovať. Skonštruoval stroj na jeho výrobu a vo Francúzsku založil dve továrne. V 60. rokoch celofán nahrádzali syntetickými plastmi, ale víťazne sa vrátil, má skvelé vlastnosti. Je bez škodlivín odbúrateľný, nepriepustný pre oleje a baktérie a priepustný pre vodnú paru. Do celofánu sa balia také fajn vecičky, rôzne potraviny, cigaretky, cukrovinky, aj kvety a nádherné darčekové baličky a koše. Všetko zabalené do celofánu hneď vyzerá luxusnejšie a trošku ako zo starého science fiction. Keď doma niečo mňam-mňam nedojeme, moja manželka to obalí celofánom a vloží do chladničky. A ja viem, že v noci ma to tam bude neporušené čakať. Fóliu láskavo uvoľním a kým sa pustím do hostiny, poviem ticho, ale vďačne. Ďakujem, pán celofán. Myslím tým švajčiarskeho chemika Jacquesa Brenderbergera. Greenpeace. To znie úžasne. To je organizácia, ktorá má kancelárie vo viac ako 55 krajinách sveta. Svoje kampane zameriava na celosvetové problémy, ako sú globálne otepľovanie, odlesňovanie, nadmerný rybolov, komerčný lov veľrýb, šírenie geneticky modifikovaných organizmov či jadrová hrozba. Rád by som sa raz s Greenpeaceakmi stretol a spýtal by som sa ich, prosím vás pekne, prečo ste dopustili celosvetovú výmenu sklenených fliaž za plastové? Veď vy ste museli vedieť, čo z toho bude. Veď pre vás pracujú najlepšie hlavičky sveta. Viem, veľa vecí vyzerá pri zrode neškodne, dokonca aj prospešne. Plastové fľaše sa začali vyrábať v roku 1947. Ľudia boli nadšení, ale výroba PET fľaše bola drahá. Mohli si ju dovoliť len dobre situovaní ľudia. V 60. rokoch 20. storočia bol vynajdený tvrdený polietylén, cena výroby klesla a plastové fľaše sa začali masovo používať. Boli lacné, moderné a mali vynikajúce vlastnosti na prepravu a skladovanie. Postupne sa hmotnosť PET fľaš znížila na polovičku, výrobcovia boli nadšení a spotrebitelia si zvykli. Plastové fľaše sa stali kšeftom storočia. Bolo dosť peňazí na to zaplatiť pokuty, kúpiť si reklamné časy a podplatiť toho, koho bolo treba. Naši kamaráti boli pred pol rokom v Tajsku. Plavili sa k ostrovu Koh Chang a týždeň plávali v mori plnom igelitiek, plastových fliaš a plastových obalov. Svet je po krk zavalený umelohmotným svinstvom. Už pred tou kalamitou nemožno zatvárať oči.
konečne kompetentní usúdili, že treba zatrúbiť do útoku. Po dlhých a náročných rokovaniach dospeli k názoru, že s plastmi treba spraviť nekompromisne poriadok. Rozhodlo sa, že už sa nikdy nebudú vyrábať z plastu slamky a paličky do uši. Čože, robíte si srandu? Ani som netušil, že pevnina, rieky a moria sú zasvinené paličkami do uši. Ja poctivo triedím, ale svoje triedenie tajím a verejne tvrdím, že začnem hneď, keď začne triediť India. Veľká potvora je hladká priehľadná fólia, plastový obal. Prepašoval ju na zem diabol, ale zahral to šikovne. Ľudia uverili, že vznikla ako laboratórny omyl. V 30. rokoch 20. storočia po jednom pokuse vraj na dne kadičky zostalo niečo čudné, vodotesné a tlaku odolné. Vykradlo sa to z laboratória a armáda tú hmotu využívala všade, kde bolo treba chrániť oblečenie a zbrane pred vlhkosťou. V doprave a v supermarketoch sa tej fólie denne použije 1 000 000 tón. Je všade, v mestách, na poliach, v horách aj v oceánoch. Páči sa mi nadšenie, s ktorým všetci ochranári sveta prijali zjavenie sa Grety Thunbergovej. Len či na jej biedne pliecka nenakladú priveľa svojich problémov. Tú ťarchu by vydržala, iba keby bola z plastu. Pre potešenie troška života do tohoto nariekania. Lučnica, fľaškový tanec. Mojho dnešného hostia som prvý raz videl v televíznom rozhovore. Jeho meno som poznal, ale k obrazovke ma prilákal presvedčivý hlas a zničujúci príval uveriteľných informácií o COVID-19 a iných pliagach, ktoré na nás v prítmi striehnu. Pripadal mi ako krotiteľ šeliem, ktorý predstavuje naivnému obecenstvu s dávkou prevahy a istej pýchy svoje vražedné komando. Plasty, povodne, ozonové diery, tsunami pred nami, za nami, schovaný, neschovaný, idem. Ja takýchto podkutých katastrofologov veľmi nemusím. Kedysi som sa dokázal s križiakom pravdy, s astrofyzikom Igorom Kapišinským škriepiť celé hodiny. Aj keď som v duchu vedel, že má pravdu, suverenita, s akou hlásal svoje bezbožné náboženstvo, ma nutila mu odporovať. Presne tieto pocity vo mne vyvolával Juraj Mesík pri svojom excelentnom televíznom sóle. Malo to jednu zvláštnosť. Kapišinského som obdivoval a mal som ho rád ako kamaráta, ale pri jeho boji za víťazstvo rozumu mi bol strašne nesympatický. Juraj Mesík nepochybne patrí do celosvetového nezmieriteľného komanda záchrany našej planety, ale na rozdiel od iných je mi sympatický. Jeho životopis je vzorový do knihy cti tajného klubu ochranárov. Vyštudoval lekársku fakultu v Martine. V rokoch 1982 až 86 bol predsedom základnej organizácie Slovenského zväzu ochranárov prírody a krajiny v Banskej Bystrici. Spolu zakladal tábor stromu života v Kláštorisku. Podielal sa na založení Slovenskej organizácie Strany zelených. Pôsobil ako riaditeľ nadácie Ecopolis Environmental Partnership for Central Europe Slovakia. To som takmer ani nevyslovil. Bol členom správnej rady Inštitútu pre štúdie Východ-Západ v Prahe. Pôsobil v poradnom výbore iniciatívy pre komunitnú filantropiu pri nadácii Open Society Fund Bratislava. Bol členom rady nadácie pre deti Slovenska, bol zakladajúcim členom správnej rady komunitnej nadácie Zdravé mesto Banská Bystrica a neskôr jej predsedom. Bol členom krajského grémia 3. sektora Banskobystrického kraja. Pracoval v Svetovej banke vo Washingtone, kde sa zameriaval na rozvoj komunitných nadácií. Potom pôsobil ako nezávislý expert Svetovej banky a publicista. Pri tom všetkom stihol napísať výborné knihy ako Generácia apokalypsy, Mýty o Rusku, Posledné impérium a Listy Nanukovi. Všetky som ich s radosťou prečítal. Naši spoloční priatelia ma upozornili, že si mám dať pozor, že Juraj Mesík vie byť demagog. Netušili, že takých mám najradšej. Nič nie je plodnejšie, ako keď demagog stretne demagoga. Už sa naňho teším. Ty si oheň, čo aj v tmu zahne,
Mojím dnešným hosťom je Juraj Mesík. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Filan. Vy ste vyštudovali medicínu. Používate titul MUDr.? Nie, ja nepoužívam tento titul, alebo používam ho len, keď je to nutné. Ste rodený Zvolenčan, vyrastali ste v detve, rodičia pracovali v podpolianskych strojárniach. Gymnázium v Banskej Bystrici, kam ste sa presťahovali. Kým sa cítite byť? Detvanec, Bystričan alebo svetoobčan? No, emočne asi patrím do Banskej Bystrice, ale keď sa Alberta Schwarzera kedysi pýtali, že či je Nemec, alebo Európan, alebo Francúz, lebo on tiež mal také zmiešanú identitu, tak povedal, že človek. Raz vás počúvam, kupujem si knižky o tom, čo nám o chvíľu spadne na hlavu. Zdá sa mi, že zo všetkých lodí vám najviac učaroval Titanic. Titanic je fascinujúca loď, pretože keď sa dnes spýtate mladých ľudí, gymnazistov, ja bežne prednášam na gymnáziách, ako keď ma pozvú, ukážete im obrázok lode a spýtate sa ich, čo je na tom obrázku, tak vedia povedať, že je to Titanic. To o žiadnej inej lode nepovedia. Hej. O Enterprise alebo akékoľvek inej lode to nebudú vedieť. O Titaniku to vedia. On sa stal súčasťou našej až mytológie moderného ľudstva. V každej informácii o vás je zdôraznené, že ste ekologický aktivista. Niekoho k takému životnému postoju privedie silný zážitok a iný do toho vrastie. Ja som mal od malička záujem o zvieratá. Ja som vyrastal koncom 60. rokov ako malé dieťa a vtedy v Československej televízii šli tie filmy o Hanzelku a Zigmunda a o expedícii Lambaréne študentskej, čiže mňa fascinovala Afrika od detstva a cesto som sa dostal potom aj k záujmu o prežitie rôznych živočíšnych druhov a postupne som pochopil, že to ohrozenie sa netýka len iných živočíšnych druhov, ale aj toho nášho. Vy ste chodiaca encyklopédia. Ktorý diel je najobsažnejší? V posledných, povedzme, 10 až 20 rokoch najviac premýšľam a aj píšem o globálnych problémach a globálnych rizikách, ktoré hrozia ľudstvu. No a o tom asi v rámci tohto nášho slovenského mikrosveta viem, no možno nie najviac, ale asi by som bol jeden z tých finalistov nejakej súťaže. Ak sa mňa niekto spýta, za čo sa považujem, hovorím, ja som bývalý basketbalista. Za koho sa považujete vy? Ja mám problém povedať, že čo vlastne som, svoju identitu, lebo ako každý človek, a ja mám veľa identít. Som ochranár, som otec, som nejaký globalista, niekto povie, že som katastrofista. V posledný rok sa prejavujem ako lekár alebo človek s medicínskym vzdelaním. Som milovník nejakej hudby. Všetci máme rôzne identity a ja nie som si istý, že ktorá je tá moja rozhodujúca. Je zvláštne, že mi vekom stále viac pripadá, že som sa narodil do krajiny, ktorá mi najviac vyhovuje. Mám rád príbeh z jednej poviedky Bohumila Hrabala. Novinár navštívi rodinu, ktorej domček je kúsok od vojenskej strelnice. Po každom výstrele z diela padá omietka a trasú sa šálky v kredenci. A domáca pani za každým povie, darebáci. Keď sa to zopakuje 10. raz, povie novinár, darebáci. A domáca pani ho napomenie. Pane redaktore, to vy nemôžete, jenom my. Víte, to sú naši darebáci. Vnímate tak aj vy našich darebákov? Asi áno. Napriek tomu, že som pomerne na slovenského občana veľa cestoval po svete a trochu som aj žil mimo Slovenska, tak patrím k tejto krajine. A áno, no sú to naši darebáci. Vrej máte zásoby potravín pre prípad núdze. Má ich aj česká šéfka pre jadrovú energiu, atomová bába Drábová. Mm-hmm. Čo tam máte? Mám tam trvanlivé potraviny, mám tam nejaké lieky, mám tam nejaké nástroje, ktoré umožnia fungovanie domácnosti. Keďže bývam v rodinnom dome, tak máme zásoby dreva ako paliva. Z pravidla držím nejaký benzín v bandaske v rezerve. Skrátka, veci, ktoré človek môže potrebovať. Predstavte si, že vypadne civilizácia na mesiac alebo dva.
No a potom už len treba premýšľať, že čo tak potrebujem. A tá odpoveď záleží, to mám malé deti, nemám malé deti, mám psa, nemám psa. Podľa toho potrebujete rôzne veci. A potrebujete ich niekoľkokrát viac, ako si myslíte, pretože keby k takej nejakej situácii došlo, tak zistíte, že máte strašne veľa priateľov a známych, ktorí nemajú žiadne, nejak sa nepripravili na možnosť horších časov. Keď sa vás pýtam, či ste optimista alebo pesimista, vy mi asi odpoviete, že realista. Čo má doma v prípade núdze pesimista? Ja na túto otázku odpovedám, že pesimista je len informovaný optimista. Ja sa povahovo považujem za optimistu, lebo keby som bol pesimista, tak s tým, čo viem o tých rôznych rizikách, trendoch a proste hrozbách, ktoré sa na nás valia, tak by som si asi dal slučku. No a nedal som si slučku, rozprávame sa tu, tak asi som optimista. A čo majú pesimisti? No neviem. Alebo povraz. Máte tam v tej železnej zásobe kvapku dobrej slivovice? Ja nepijem destiláty, ale áno, mám tam aj destiláty, pretože v krízových situáciách sa môže hodiť alkoholová psychoterapia, hej? A ďalšia vec je, že alkohol je dobrý nástroj na barterovú výmenu. To vedia ľudia, ktorí zažili rôzne krízy a naši predkovia, ktorí zažívali, o tom vedeli veľa. Niektoré katastrofy sa začínali ako dobrý nápad, napríklad keď Napoleon tiahol na Moskvu. V Indii a v Pakistane sa odohrávala v 50. rokoch zelená revolúcia. Pri štarte bol Norman Borlaug, ktorý v 56. naučil Indov používať umelé hnojiva. To bol zázrak. Lenže tie umelé hnojiva tak vyšťavili pôdu, že dnes na nich nerastie ani burina. A problém s hladom sa zase vrátil. Toto naša civilizácia robí opakovane v rôznych iných situáciách. Iný mechanizmus, ako sme zvýšili globálnu produkciu potravín, je zavlažovanie. My žijeme v klimatickom pásme, kde sú dostatočné dažde. Ale obrovské množstvo ľudí žije v trópoch a v subtrópoch, kde dažďom zavlažované poľnohospodárstvo nefunguje a tak používajú zavlažovacie systémy. Najviac ich je v Indii, v Pakistane, v Číne, ale aj v Egypte, ale aj v niektorých iných krajinách. Veľká časť poľnohospodárskej produkcie závisí od zavlažovania. No a oni čerpajú napríklad podzemnú vodu. Tam, kde majú rieky, tak čerpajú vodu z riek a tam, kde rieky nie sú, tam čerpajú podzemnú vodu. No a tie hladiny podzemnej vody klesajú a klesajú a klesajú, až nakoniec narazia na dno. Musím položiť otázku, že či by bolo lepšie, keby im ten Norman Borlaug tie umelé hnojiva neporadil? Ja si myslím, že lepšia je prevencia problémov ako proste riešenie ich nejaké násilné, ale obávam sa, že príroda si nakoniec vynúti nejakú stabilizáciu ľudskej populácie. Prírodu neoklameš. Prírodu neoklameme. A za všetko sa platí. A príde čas, keď tú cenu zaplatíme a keď dojde k veľkej redukcii nášho premnoženého ľudského druhu. Tešil som sa na vás, lebo vás rád počúvam a s vami nikdy nie je nuda. Buď nás strašíte, alebo ohromujete faktami. Skúsme dnešný rozhovor zúžiť na tému knihy Generácia apokalypsy. A aj keď s vami súhlasím, budem trošku oponovať, aby to nebolo nudné. Veľmi dobre. Ako spíte, keď o tých jazdcoch apokalypsy viete tak veľa? My máme tak silné obranné mechanizmy, že zlé správy, my ako ľudia, že zlé správy dokážeme vytesniť, alebo s nimi dokážeme veľmi úspešne polemizovať, alebo ich zosmiešňovať. No pozor, ale to je filter, ktorý nám umožňuje žiť. Áno, presne bez tak. Bez toho filtra by sme stále mysleli na smrť a na všetky tragédie, ktoré nás stretnú. Tí, ktorí ho nemali, vymreli. Toto je výsledok to je selekcie. Pravda. Odhadujem, že vy ste človek, ktorý neznáša zjednodušovanie, ale teraz vás poprosím, povedzte nám, ktoré preukázané nebezpečenstva nám teraz naozaj hrozia, kto je príčina a či je možné alebo nemožné riešenie? No tých rizik je veľké množstvo a oni hrozia všetkým. Alebo mnohé z nich. Hej. Len čo nevieme, je, že v akom časovom horizonte. Napríklad
nie je pochyb o tom, že raz sa Zem znovu zrazí s nejakým asteroidom. Ale nezdá sa, že by sa to išlo stať za nášho života. Ale môže. Hej, to je proste planetárna katastrofa devastujúca. Čo sa týka toho asteroidu, spím absolútne kľudne. Presne tak. To nie je niečo, kvôli ale čomu by sme sa mali... Ale obidva ja poznáme zrušiť. Talebovú knižku Čierna labuť, a... že možno, že asteroid už priamo letí sem. No. Geologicky nie je pochybnosti o tom, že skôr či neskôr vybuchne nejaká veľká sopka. Buď to môže to byť aj supervulkán, ako bola erupcia Toby pred 72 či 3 tisíc rokmi, ktorá náš biologický druh skoro komplet zlikvidovala. Z genetickej štúdii vieme, že vtedy prežilo niekoľko tisíc chovných párov druhu Homo sapiens. A z tých niekoľko tisíc všetci sme ich potomkami. Potom po tej erupcii nasledovala 10 možno viac ročná vulkanická zima, ktorá skutočne skoro nás vyhubila. Keby niečo také sa stalo teraz, tak utrpíme rovnakým spôsobom. Nie sme na nič také ani približne pripravení. No a takéto erupcie sa dejú v odstupe rádovo desiatok tisíc rokov. Ale menšie výbuchy, ako povedzme erupcia Tambory v roku 1815, tie sa dejú tak raz za povedzme 200 rokov. No a 1815 máme rok 2021, takže ten čas už nejak tak vypršal. Ale samozrejme, k takému výbuchu môže dôjsť zajtra, ale nemusí k nemu dôjsť ďalších 10 alebo 20 alebo možno 100 rokov. Ešte raz sa vrátim ku knižke Čierna labuť. Tam je príbeh prasaťa, ktoré si žije v chlieve a každý deň za ním prichádza hospodár a prinesie mu pomie, poškrapká ho a prasa má pocit, že žije v raji. Až jedného dňa príde ten hospodár s veľkým nožom a prasa si myslí, že to je kvôli nemu, aby mu spravili radosť. Kedy príde za nami do chlieva ten muž s veľkým nožom? To isté existuje s ovcami, podobný príbeh, že ovce sa celý život boja vlka a myslia si, že človek ich chráni. Žijeme vo svete mediálnych správ, u ktorých nevieme celkom rozoznať, čo je pravda, čo je polopravda, čo je lož. Napríklad, škodia nám viac splodiny aut alebo plyny hovädzieho dobytka. Tá otázka je veľmi široká. Informácie, dezinformácie, nedostatočné informácie. Škodí nám aj to, len iným mechanizmom. Tie plyny A od nás ohrozujú aj priamo, pretože ich z plodiny dýchame tí, ktorí žijeme v mestách dennodenne a skracuje nám to životy a naše životy. Ale potom existujú aj emisie aj z aut, aj z toho dobytka, ktoré menia klímu, čo je o mnoho pomalší proces deštrukcie, ale globálneho hľadiska veľmi zásadný. Na dýchanie môžem kravských prdov, pokiaľ viem, nikto nezomrel. A ani na oxid uhličitý v takých koncentráciách, akých sa vyskytuje v atmosfére, nikto nezomrel. Ale klímu to mení. Aj ten metán, aj ten oxid uhličitý. To zabíja. Svoju knižku Generácia apokalypsy začínate podobenstvom o Titaniku a kladiete otázku. Keby vedeli, že ich čaká katastrofa, či by ľudia chceli byť kapitán lode, člen posádky alebo cestujúci tretej triedy? A tá odpoveď je vynikajúca. No, tá otázka presnejšie je, že či by mohli niečo urobiť ako kapitán lode, ako námorník, ako cestujúci tretej triedy. A keď sa to pýtam študentov, ako naozaj otázku im to položím, tak na toho kapitána sa vždy prihlási najviac, že kapitánom by chceli, lebo vedia, že to je najväčšia kontrola nad dianím. Tými námorníkmi chce byť o niečo menej a tými cestujúcimi tretej triedy nechce byť nikto. A oni nechcú vedieť, že čo sa stane v tých pozíciách. Tak presne to je. No a tá pointa je v tom, že prakticky vždy je lepšie vedieť, čo sa ide stať, byť si vedomý tých rizík, ako nevedieť. Pretože aj ten, samozrejme, ten kapitán môže urobiť o mnoho viac. On mohol znížiť rýchlosť Titaniku, keby narazil menšou rýchlosťou, potápal by sa dlhšie a tí ľudia, možno všetci by prežili, pretože Karpáty a parní Karpáty, aby doplával včas. Hej, on doplával 2 hodiny po reálnom potopení Titaniku. Keby tí námorníci vedeli, že čo sa stane, tak by úspešne spustili všetky záchranné člny, boli by záchranné člny plne obsadené a prežilo by o 700 ľudí viac. Signifikantná časť ľudí, ktorí zomreli, by prežila.
No a aj ten cestujúci v tretej triede by mal možnosť, možno nie zachrániť seba, ale zachrániť svojich blízkych, svoje deti alebo svoju ženu, keby ich včas dopravil do blízkosti toho záchranného člnu. Pretože napriek chaosu, ktorý na Titaniku vypukol, keď pochopili ľudia, že sa topí, tak do poslednej chvíli tí dôstojníci na lodi rešpektovali to pravidlo etické, že ženy a deti prvé idú do záchranných člnov. Čiže ženy a deti, ktoré sa dostali do blízkosti záchranných člnov, tie sa dostali aj do nich a prežili. To vieme, to je štatisticky vyhodnotiteľné a vyhodnotené, že skutočne neproporčne viac žien a detí prežilo ako mužov. Tí muži boli obetovaní. No a ja tým študentom hovorím, že keby som ja bol cestujúci tretej triedy, ale mal by som tam so sebou moju rodinu, vrátane žien a deti, tak by som chcel vedieť, čo sa stane, aby som ich mohol zachrániť, pretože v živote sú situácie, skoro vždy je to tak, ja si myslím, keď niekoho milujete, vždy vám záleží na tom, aby prežili tí ľudia a nie je to najcennejšie váš vlastný život. To si mnohí mladí ľudia neuvedomujú, oni premýšľajú. Dalo by mi to niečo? Mal by som šancu prežiť? Nie, no tak nechcem vedieť. No ale mali by možno zachrániť iných. Titanic vyrazil 10. apríla smerom do New Yorku. O 4 dní, 23:40, narazil na ľadovec. Kde sme my teraz na tej trase medzi Southamptonom a ľadovcom? Nevieme presne, kde sme, ale je možné, že sme blízko toho ľadovca. My by sme mali počítať s tým, že sme blízko toho ľadovca, pretože pocit, že sme od neho ďaleko, vedie k takej ľahkovážnosti. A my na nejaké prípravy, na lepšie zvládnutie kríz, ktoré sú pred nami, my máme tendenciu odkladať to, užívať si proste svetlá svietia, ohňostroje vybuchujú, muzika na palube hrá. A tak prečo by sme sa trápili? No a ten demokratický proces v demokratických spoločnostiach, tento sentiment odkladania nejakých nepopulárnych a možno nie prvoplánovo príjemných vecí ešte posilňuje, pretože politici vyhrávajú voľby tým, že nasľubujú ľuďom okamžité pôžitky nejaké. Nikto nevyhráva voľby tým, že povie, že spomalíme klimatickú zmenu a zasadíme sa za to, aby prežilo čo najviac druhov na Slovensku. A to nie je to, čo získava podporu medzi ľuďmi. Dnes to vidíme krásne. V dôsledku koronakrízy Európska únia prišla s tou ideou, že teda napumpujeme peniaze do riešenia alebo do regenerácie a nazvali to plán obnovy a odolnosti. V angličtine reziliencie, čo je ešte trošku iný pojem ako odolnosť, ale slovenčina používa, že a odolnosti. Keď si dnes prečítate všetky dokumenty, aj oficiálne, aj nejaké mediálne výstupy k tejto téme, tak celé je to, že plán obnovy. Tá odolnosť je úplne zabudnutá. Čiže my sme už teraz, napriek tomu, že sme práve zažili nejaký otras, nie veľmi silný, ale pomerne výrazný otras našej civilizácie, už dnes uvažujeme len o tom, ako sa vrátiť do toho, na tú trasu k tomu ľadovcu a nie ako zvýšiť našu odolnosť, keď dojde k ďalšej zrážke. Máme hľadať iné civilizácie alebo sa pred nimi skryť? Ja som zvedavý človek, čiže ja inklinujem k tomu hľadaniu. Lebo ale vždy, keď vyspelejšia civilizácia stretla menej vyspelú, tak ju zničila. No, naša nádej je v tom, že že to budeme my tí vyspelejší. Nie, že tá civilizácia, na ktorú narazíme, bude tak vyspelá, že ona prekonala tieto sebadeštruktívne fázy. My prechádzame sebadeštruktívnou fázou vývoja civilizácie. Možno sa zničíme a to môže byť odpoveď na to, prečo je vo vesmíre ticho, že všetky civilizácie sa v istej fáze rozvoja zničia. Čiže tá nádej pre tých hľadačov iných civilizácií je v tom, že ak tá civilizácia prežila a je schopná s nami nadviazať kontakt, tak asi je o hodne ďalej ako my, čiže prekonala tieto detské choroby sebadeštrukcie a možno aj k nám sa dokáže správať tak, ako sa zberateľ k chrobákom.
No, alebo chovateľ k niečomu. Skrátka, s nejakým rešpektom a s obdivom, ako k zvieratám, ktoré držíme v zoologických záhradách, alebo ako k alebo primitívnym... Angličania alebo Európania k austrálskym domorodcom. No ale dnes už sa správajú predsa len trochu inak a dnes už existujú aj tie prúdy myslenia a aj správania a aj politík, ktoré sa snažia tie kmene umožniť im prežitie. Poďme k dnešku. Pandémia svet poškodí alebo mu prospeje? To záleží od toho, čo budeme ďalej robiť. Ja vnímam pandémiu ako hovoríme my ateisti, Bohom danú šancu pripraviť sa na otrasy budúcnosti. Ale či tú šancu využijeme, to je veľká otázka. No a tá predbežná odpoveď naznačuje, že asi nie. Že asi ju nevyužijeme. To je ten plán obnovy a reziliencie, z ktorého nám tá reziliencia, tá odolnosť úplne vypadla. Uvidíme, že čo urobia príslušníci z takých tých pokročilejších národov alebo zodpovednejších národov, že či oni to využijú aj na to, aby naozaj zvýšili odolnosť svojich krajín. Myslím si, že väčšina ľudí čaká, kedy sa znova otvoria brány spotrebného raja. Hm. A ten narkotický účinok spotrebnej ponuky vyvoláva v ľuďoch halucinácie normálnosti. Napríklad, niektorí si myslia, že Aztekovia sa vo výpočte konca sveta zmýlili. No vy ste to tak poeticky pomenovali, ale čiastočne to máme v sebe, tú túžbu mať viac veci, pretože vlastníctvom veci si dokazujeme svoj spoločenský status. Ja nepotrebujem dvojtonové auto v Bratislave, kde dvakrát za rok napadnú 2 cm snehu, to SUV na to, aby som sa dopravoval z bodu A do bodu B. Ja ho potrebujem na to, aby som demonstroval susedom a širokému okoliu, že na to mám. A toto je pre veľkú časť západnej civilizácie ten hlavný motív. To sú statusové hry. Ja nepotrebujem nevyhnutne ísť toto leto niekam do Karibiku. Napríklad, ale... pretože už ste tam trikrát boli. Napríklad, no ale ak susedia idú, tak aj my musíme ísť, aby sme neboli horší. Veľké gorily sa búšia do prs a my to isté, tieto statusové hry v rámci našich kmeňov hráme cez demonštrované vlastníctvo veci. Médiá neinformujú o svete a o jeho vývoji, ale ponúkajú nám news. Za udalo sa považuje to, čo je iné, ako bolo včera. Správy sú taký súvislý sled krokov bokom. Neinformujú o svete, ale o jeho odchýlkach. Lebo zistili, že to nás každé ráno najviac zaujíma. Kedysi budúcich novinárov učili, že ak pes pohryzie človeka, to nie je správa do novín, ale ak človek dohryzie psa, tak to je na prednú stranu. Teraz by som chcel spomenúť jednu mladú ženu, o ktorej vždy pekne hovoríte a napísali ste o nej knižku. Greta Thunbergová. Pre mňa to je zneužívanie psychicky narušeného dieťaťa. Nie je výnimočné, že si v jej veku myslí to, čo hovorí. Zaujímavé by bolo vedieť, kto jej to umožňuje a čo tým sleduje. Je to boj proti globálnej manipulácii jej negatívnymi zbraňami. Greta nehovorí nič nové, iba je zaujímavá ako exponát z mediálneho panoptika. No, Greta Thunberg dokázala jednu vec, ktorú sa nepodarilo dosiahnuť zástupom klimatických vedcov. Že ona jednoducho dostala tému klimatickej zmeny, klimatickej krízy, lebo to je adekvátne dnes označenie pre to, čo sa deje do mass médií, do mainstreamových mass médií a do povedomia veľkého množstva ľudí, a keďže ona je dievča, tak aj do povedomia veľkého množstva mladých ľudí. A keďže deti je ťažké odbiť, tak ona sa
proste prebojovala aj do pozornosti politikov. Keď Juraj Mesík povie, že klimatická kríza je problém, ktorý s veľkou pravdepodobnosťou bude mať devastujúce účinky na Slovensko, tak sa ktorýkoľvek premiér Slovenskej republiky zasmeje a karavana ide ďalej. Ale ona proste povedala, cisár je nahý, ako v tej rozprávke Andersenovej o cisárových nových šatách. Proste muselo to byť dieťa a bolo to dieťa, ktoré povedalo, cisár je nahý, vy nám tu rozprávate, že riešite klimatickú krízu, ale pozrite sa, emisie oxidu uhličitého neustále rastú, koncentrácia neustále stúpa, teplota nepretržite stúpa, 30 rokov globálnych konferencií o klimatickej zmene, nič sa nezmenilo. Proste klamete nás, mladú generáciu. No a ona s tým prerazila. Prerazila s tým preto, lebo má zvláštnu psychickú poruchu, spadá do poruch autistického spektra, má autizmus a má Aspergerov syndrom, to sú autisti, ktorí majú... K čomu sa včera priznal Elon Musk? Elon Musk, ako on vypadal na Aspergera už dlho. Totiž to sú ľudia, ktorí sú mimoriadne inteligentní, extrémne inteligentní, proste aj inteligencia, aj porucha, hej, vybočenie z normy, lebo normálne IQ je 100, všetko, čo je aj smerom dole, aj smerom hore sú odchýlky, ale súčasne majú zmenenú sociálnu citlivosť a sociálne interakcie im robia problémy. Lenže v tomto kontexte to znamenalo, že ona, keď dospela racionálnou analýzou k poznaniu, že život jej a jej generácie je na hrane, ak sa niečo nezmení, tak ona nemala tie sociálne zábrany, ktoré my všetky ostatné deti a ľudia máme. A síce, že sa spoľahneme na to, že tí dospelí to hádam vedia a nemá tak silné mechanizmy popretia, ktoré to dostanú. Nebudem vybočovať, nechcem sa líšiť od ostatných. Oni sa líšia, tí autisti, naučia sa s tým žiť. Že ona si sadla pred ten švédsky parlament a sedela tam sama s malým rukou nakreslením, že klimatický štrajk. A to postupne upútalo pozornosť švédskych novinárov. Na Slovensku by neúspela, slovenskí novinári by sa na to vykašľali. Ale v švédskych novinárov to upútalo. Prepáčte, veľmi pozorne vás počúvam a želám vám, aby ste sa dostali k nejakej poente, ktorej uverím, ale to, že nejaké autistické dievčatko sa dostane pred švédsky parlament potom nejakou plachetnicou s najnovším pohonom za 10 milión dolárov pripláva do New Yorku a tam hovorí pred zhromaždením OSN, mi pripadá trošku príliš režirované, aby som tomu veril. Sú veci, ktoré sú spontánne v živote a sú veci, ktoré sú režírované. Samozrejme, ako náhle ona prenikla do pozornosti a dokázala upútať pozornosť, tak sa na ňu nabalilo množstvo ďalších ľudí, ktorí ten jej úspech, to jej preniknutie do toho pola ignorácie využívajú, ako sa dá. Aj tak to nevyriešime a môžeme zostať každý žiť vy vo svete geniálnych detí, a ja vo svete geniálnych manipulátorov. No, áno. Svet je dosť veľký. Nič to nezmení na našom ďalšom osude ako civilizácia planéty. To je, naša interpretácia je irrelevantná. Relevantné je to, relevantné sú prírodné procesy. Raz prišiel medzi nás Pali Hamel a viedli sme takúto hlbokú zložitú debatu. On chvíľu počúval a hovorí, že chalani, že keď sme to minule nevyriešili opity, tak triezvy to dneska určite nevyriešime. Bolo mi potešením s vami trošku strašiť budúcnosťou, ale dnes je dnes. Mojím hosťom bol Juraj Mesík. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem vám.